tapety. Dobre nám poslúži špeciálna tapetovacia kefa. Keď ju nemáme k dispozícii, stačí aj útierka. Prirodzovate pohyby sa robia tak, že obsadený pása k susednej tapete. Zaskočený spôsob od stredu do strany, vytláča sa Ešte sa to také ozývalo, ne? Má tu niekto po ruke ceruzku, pero inú Ja mám písací pero, nástroj z grafitovou tuhou vyrobeného z grafitu. Ja mám pero. Táto není